dobrý večer. Ja vás tu všetkých srdečne vítam a v prvom rade vítam našich hostí, teda pani Eriku Hornákovú a pána Romana Goroľa. Dnes sme tu vlastne kvôli tomu, že vás aj nás spája literatúra, aj keď pani Eriku próza a pána Romana poézia. Chcela by som teda na začiatok, aby ste sa nám predstavili, aby ste teda povedali, kto ste, odkiaľ ste a po prípade môžete povedať aj to, ako ste sa dostali k písaniu. Ďakujem za pozvanie. Volám sa Erika Hornáková, pochádzam z Mijavy, západoslovenský kraj a som farmárka, aj spisovateľka. K písaniu som sa vlastne dostala. Ja som vždycky písala, ale skôr aj tak do šuplíka. A to písanie vzniklo vlastne tak, že som najprv napísala román, ktorý bol o mojom živote. Vydavateľstvo ho odmietlo. Tak som sa naštvala a napísala som toto a vyšlo to. Ten podnet bol práve ten odmietnutý rukopis. To bol ten podnet. Tak je veľa autorov, ktorí, keď mu odmietnú rukopis, tak sa je sklamaný a tak sa ani nečudujem, ale ja som úplný opak, akože ja sa zachovám v tomto úplne inak. Keď mi to odmietnú, tak sa znova postavím a musím napísať ešte lepší, ktorý mám istotu, že vydajú. Aj to teda vydali. A sa priznám, že ja nečítam ináč ženské romány, ale tak som ho spravila trochu tak inak. Je v tom mágia, romantika, je to o manželstve, takže všetko možné je tam. Volám sa Roman Goroľ, pochádzam z obce Čaklov, z okresu Vravov nad Topľou. Pracujem v školstve a píšem básne. Môj prvý popud na písanie básni bol ešte, keď som bol študentom na gymnáziu. Lebo človek má nejaký pretlak pocitov, nejakých emócií a chce to vydať nejak zo seba. A keď sa to nedá normálne, tak radšej to zaobaliť do nejakých znešených slov a to ľudia možno lepšie príjmu. Píšem už dosť dlho, už asi takých 30 rokov. A zatiaľ píšem stále do šuplíka tých zošitov, lebo ešte stále si neverím, či sa to niekomu bude páčiť. A som rád, že som na takejto prezentácii. Možno vaše vyjadrenia tých pocitov z mojej tvorby mi ukáže, či mám šancu pokračovať v tejto práci a niečo aj vydať. Skúšal som aj také kratšie prozaické nejakú poviedku alebo čo, lenže poézia je príbeh, ktorý je napísaný v pár riadkoch, pár veršoch a dá sa tam povedať to, čo by som mohol povedať aj na 100-200 stranách. A možno by to nemal taký účinok, ako to poviem s tými pár veršami. Ja som tiež rada písala poviedky a rada čítam knihy. Nemám teda obľúbeného autora ani nejaký úplne najobľúbenejší román. Mám jeden jediný, Krstný otec. Ale to tak, neviem, nás skorej teda priťahuje romány. Ale to neznamená, že si neprečítam aj poéziu. Práve teraz, čím som staršia, tak už sa ja do toho viacej tak dávam. Ale písať nebudem poéziu. Niet nič krajšie ako pekné ženy pokope. Pridám sa, dámy, ak vám to neprekáža. Zvolala od bránky veselo Elvíra, mamina priateľka, ktorú som konečne mohla spoznať. Žena vo veku mojej mamy mala kučeravé ryšavé vlasy po plecia, okrúhlu tvár posiatu jemnými pehami, veselé modré oči objímané vejárikmi vrások a bola plnšej postavy. Na sebe mala rifle a rifľovú košeľu a pod ňou veľké prsia. Na hlave ako inak slamený klobúk, taký ako s obľubou nosila i moja matka. Tak, dievčatá, predstavujem vám svoju najlepšiu priateľku Elvíru. Vitaj, drahá. Objala ju mama a poboskali sa na líce. Teší ma, pani, zostala som zaskočená, pretože som nevedela, či ju môžem osloviť len menom. Zlatko, volám sa Tichá, ale oslovuj ma, prosím ťa, Elvíra. A tykaj mi, ak ti to neprekáža. Aspoň sa nebudem cítiť ako stará korytnačka. Usmiala sa. Teší ma, Elvíra, ja som Sára. Podala som jej s úsmevom ruku. Vedela som to hneď, podobáš sa na otca. Chytila ma za ruky a obzerala si ma ako nejaký nábytok. Zostala som zaskočená, ale vôbec som nepociťovala rozhorčenie nad jej obhliadkou. Cítila som sa úplne v pohode, ako keby som ju poznala od dávna a ako by bola moja teta.
Potom prišla k Nicole, tiež sa navzájom predstavili a tiež si ju rovnako obzrela ako mňa. Sárina najlepšia priateľka Nicole, ak sa nemýlim však. Nie je to úžasné, Olivia? Pozrela smerom k mame. Kvarteto najlepších priateliek. Zatlieskala radostne rukami. Mama prikývla hlavou na znak súhlasu a ukázala Elvíre, aby ju nasledovala dnu. Zvláštna žena, nie? Pošepla mi Nicole a zapálila si cigaretu. Pridala som sa. Musím priznať, zaujímavá. O chvíľu vyšli obe von aj s mažiarom, v ktorom mama drvila lupenie z rúží s prísadami. Prisadli si k nám a Elvíra vytiahla z kabelky rôzne vrecúška, ktoré mi mama spomínala. Ručne vyšívané od marockých žien, krásne farbené. Nože, dievčatá, pridajte tam štipku z tohto a z tohto vrecka. Podala nám Elvíra do rúk 2 vrecká. Mimochodom, viete, ako vôbec vznikli červené ruže? Zaklipkala na nás modrými očami. Samozrejme sme o tom nemali ani potuchy a Elvíra pokračovala. Červené ruže vznikli tak, že si Afrodita poranila nohy na trňoch bielej ruže, keď sa ponáhľala za umierajúcim Adonisom. A z kvapiek jej krvi sa vytvorili červené ruže. Nie je to krásne? Nuž, ruže mali oddávna magickú moc, doplnila mama. Som zvedavá, či by bol ochotný aj ten slávny Adonis dopichať si svoje hnáty. Ironicky poznamenala Nicole, na čo sme sa všetky zasmiali. Ženy boli vždy ochotné z lásky spraviť čokoľvek. To je pravda, dodala Elvíra. Blížila som sa k terase a začula som Nikolín hlasitý smiech. Dieťa? Tak to mi už nehrozí, mávla rukou Nicole. Nevravela som predsa, že budeš mať dieťa práve ty. Vidím prírastok do rodiny, pokojne to môže byť niekto z rodiny. Odpovedala jej Elvíra a to už som zbadala pred ňou karty. No páni, Elvíra veští? Mama sa s úsmevom a spokojne pohojdávala na svojej lavici a keď ma zbadala, naznačila mi, aby som si k nej prisadla. Pritúlila som sa k nej a sledovala Elvíru z Nicole. Vidím tu lásku, ale tá láska bude istým spôsobom zvláštna, majetnícka a neohrabaná, pokračovala Elvíra. Neohrabaná? To je aká? Nicole sa stále usmievala a bolo na nej vidieť, že sa na Elvírinom veštení baví. Nevieš, čo znamená neohrabaná? Uškrnula sa Elvíra. Bude to tlk. Na to sme sa už začali smiať aj my 2 s mamou. No pekné. Na čo by mi asi tak bol nejaký tlk? Nevidíš tam niečo pozitívne? Nicole sa cez stolík nahla k Elvíre a hľadela na karty, ako keby z nich chcela dať čo vyčítať ona sama. Neboj sa nič, tlk zmizne a príde to pravé orechové. Dokončila Elvíra veštbu a zhrnula karty na jednu kôpku. Vďaka, Elvíra. Takže počkám si na to pravé orechové a budem sa snažiť preskočiť vo svojom živote tlka. Vstala Nicole od stolíka s pohárom vína. Potom sa Elvíra zadívala na mňa a prstom ma vábila na miesto, kde sedela pred chvíľkou Nicole. Ach nie, nechcem si dať veštiť, protestovala som. Bež, bude psina, prehovárala ma Nicole. Veď je to len zábava. Myslíš? Zdvihla Elvíra obočie a zaborila sa do nej svojim pohľadom. Ja tomu neverím, sadla si Nicole na stoličku. Ako chceš, moja milá. Je len na tebe, čomu veríš. Začala Elvíra znovu miešať karty. Keď ich dostatočne zamiešala, pozrela znovu na mňa. Nože si poď ku mne sadkať, srdiečko. Vábila ma svojím hlasom, ako tá Ježibaba Janka a Marienku do svojho domčeka. Pozrela som na mamu, ako keby som čakala od nej nejakú ochranu. Mlčky prikývla a keď som sa napokon odhodlala sadnúť si k Elvíre, mama dodala. Opatrne, Elvíra. To už som zmetene pozrela znovu na mamu, ktorá sa teraz tvárila vážne.
Bolo mi jasné, že Elvíra vie naozaj veštiť a mama zrejme nechce, aby mi povedala niečo, čo by ma neskôr znepokojilo. Tá len mlčky prikývla na znak toho, že maminú radu bude rešpektovať. Zlatko, nalej nám ešte trochu vínka. Žmurkla na mamu a obe sa na seba sestersky usmiali. Premiešaj ich teraz ty a polož na stôl, povedala mi veštkyňa Elvíra. Urobila som presne tak, ako mi prikázala. Chceš vedieť minulosť, prítomnosť alebo budúcnosť? Spýtala sa ma. Zrejme prítomnosť a budúcnosť, premýšľala som nahlas. Správne, na čo sa hrabať v minulosti? Zasmiala sa Nicole a objala moju mamu okolo pliec. Nastalo chvíľu ticho a Elvíra pomaly ťahala karty. Cítila som sa zvláštne. Vedela som, že chcem počuť len to dobré, no zároveň som sa naozaj trochu obávala. Pokojný Vánok v manželskom živote, zaklipkala očami Elvíra a pokračovala. Áno, vidím lásku, spokojnosť, ale aj isté obavy. Sexuálna príťažlivosť? Pekné. Zasmiala sa a cítila som, ako sa mi začínajú červenať líca. Potom znovu rozjímala a vzdychla si. Stále sa mi tu ukazuje žena, no nie si to ty. Svetlé vlasy, dlhé, nepríjemnosť, rozpoltenie. V rýchlosti som premýšľala, či poznám nejakú dlhovlasú blondínu, ale okrem blond vrabčiaka Nicole mi nik neprišiel na um. Tá žena postupne mizne, rozum víťazí, ale cítim priveľa emócií. Cesta za staršou ženou, láska k žene. Počuj si na ženy, zachychotala sa Nicole. Blondína, dlhovlasá a láska, Elvíra ju však prerušila. Láska k žene nemusí znamenať telesnú lásku. Môže to byť láska priateľská, rodičovská, sesterská. Vidím tu zdravý úsudok a rozuzlenie v pravý čas. Ajaj, diabol, bude ťa v niečom pokúšať. Ale neboj sa, zvládneš to. Príde slnko a šťastie. A dokonca úspech a sláva. Peniaze, ktoré prídu s úsilím. Ale táto karta mi nejde do hlavy. A tiež prírastok v rodine, krst, svadba, niečo dokopy. Možno pôjdeš na nejakú oslavu, možno na krst, netuším. Ale je to tu. No Sára, môžem povedať, že ťa čaká príjemná budúcnosť. Musíš prekonať ešte zo pár prekážok, ale výsledok bude stáť za to. Usmiala sa na mňa Elvíra a ja som bola spokojná s jej konečným výsledkom. Chvíľu som premýšľala nad blondínou, ale rýchlo som ju pustila z hlavy. A tak sme si už spokojne mohli všetky sadnúť za stôl a začala sa zábava, ako sa na kvarteto priateliek patrí. Odysea v smetnom koši. Pamätáš, keď som ťa našiel v koši na odpadky? Bola si dokrčená, s nápisom v očiach, možno použiť. Bol tuším utorok a ja som celý deň žehlil ti dušu dlaňou, perami, alebo keď si prvýkrát otvorila ústa. Snažil som sa byť tvojim kúskom chleba. Vrátil som dýchom farbu tvojim očiam, boska mi ponavráva divé kadere. A teraz sedím ja v tom istom smetnom koši, vyžmýkaný a prázdny, bez iskry nádeje, že možno niekto objaví ma a recykluje moje srdce.
Čakanie na radosť. Dym modných cigariet obcuje so slzami dažďa, ich buchot vo mne umocňuje splyn a nevôľu. Vťahujú ma do temných chrámov smutku a presviečajú, že už nemám síl otvoriť bránu z olovených slz a spraviť prieván v zatuchnutej duši. Vždy rád sa klamem, že tie depresívne stavy spopolnia prvé lúče slnka a odhodím aj sklička smavých zrniek sadzy, zacelia sa mi jazvy smútku v duši. Teraz vás poprosím obidvoch, a najprv pani Eriku Hornákovú, aby ste nám porozprávali teda, čo sme to vlastne počuli z tej vašej knihy. Môžete porozprávať, o čom tá kniha je, koho ste chceli osloviť, alebo prečo ste si vybrali práve túto tému. Tá kniha je klasický ženský román, až na to, že som tam vsadila tú mágiu, tak som ju tým spravila trochu inú. Myslím si, že dneska sú ženské romány také, že keď si to prečítajú, tak za mesiac nevedia, o čom to tá kniha vôbec bola. Taká je realita. Ja to prirovnávam niečomu takému, jak telenovely alebo niečo podobné. Tak ja som ju chcela urobiť trošku výnimočnú práve tou Magic Mamou. A jak som ju písala? No napísala som to za 3 mesiace. Bolo to dosť rýchlo teda. Na rozdiel od nového rukopisu, ktorý mi trval teraz cez pol roka. Je to úplne iný žáner. Je to vlastne, jak som spomínala, je to o manželstve, o priateľstve, o láske. Je tam z každého rožka troška. Neviem, čo mám ešte k tomu. Nechcem moc veľa vyzradiť, lebo to by si potom asi nikto nekúpil. Je tam hlavne o tom priateľstve a o tých ľudských hodnotách. To, čo nás učili tí staré matky, tak kedysi, že v manželstve vznikli nejaké problémy a dneska sa väčšina ľudí rozvádza a podobné, tak tuto je to trochu inak postavené. Akože, dá sa so všetkým niečo urobiť. Netreba zahadzovať po prvom probléme celý život s tým človekom. Ono sa hovorí, že teda spisovatelia idú so svojimi dielami ako s kožou na trh. Teda určite v tej knihe je veľa z vás. Tak prezraďte, že čo v tej knihe je teda o vás a čo ste si úplne vymysleli. O mne je tam z toho prostredia, kde žijem. Ja bývam na Kopaniciach, to sú Lazy. Je tam príroda, zvieratá. Takže to som sadila na tú Magic Mamu. Aj tam je kúsok zo mňa. Je tam postava Nicole, to som čerpala od svojej najlepšej priateľky. Je tam taká scéna z jej života ohľadne dovolenky v Thajsku, to sa jej naozaj stalo, čo som tam opísala. S jej súhlasom to som napísala. Tak každý autor dáva kus zo seba do tej knihy. Môže o čomkoľvek písať, ale vždycky tam dá seba. To by nebolo ono asi. To by muselo niekom cudzom písať. A myslím si, že tak, jak v tej poézie, tak rovnako to platí aj tu. Ja viem o vás, že vy ste teda literárne veľmi činná. Neviem, či môžete povedať, čo plánujete do budúcna. No, to je dobrá otázka. Lebo druhý rukopis, ktorý som napísala, tak ten je úplne iný. Fakt, to je z prostredia ruskej mafie, z prostredia Rómov. Sú tam predsudky, na rozdiel od tohoto, čo není teda zo života Rómov. Tak som to úplne teraz z opačného konca zobrala.
A s tým som mala aj problém vo vydavateľstve, lebo vydavateľstvo dnes vydáva len ženské romány, ktoré sa dobre predávajú, takže tam ide skôr o biznis, o peniaze. A vlastne chceli, aby som ten rukopis, tento nový, prerobila do ženského románu a odmietla som to. Ale má o to záujem ďalší veľký vydavateľ, takže uvidíme, čo z toho bude. To bol šok ale pre to vydavateľstvo, lebo vydavateľstvo, ono to radi škatulkujú tých autorov. Ten autor, keď napíše jeden ženský román, tak automaticky ho dajú do tej priečky, že už bude písať len ženské romány a hotovo. Ale zase si myslím, že taký román, kde je mafia, predsudky, ja hovorím, že to bude rómsky krstný otec, keď to vyjde tá kniha, takže na to sa teším. No a rozhodne, nie som tá autorka, jak oni si myslia, že budem písať len ženské romány. Vydala som to Vikare, je to najväčšie vydavateľstvo, ktorýkoľvek autor by asi jasal. Ja som šťastná, že mi to vydali, ale rozhodne zostanem sama sebou. Takže po tom novom rukopise to si už oddychnem a mám na pláne ešte 2 tohoto románu. Ten už sa vlastne píše, ale to je náš cez zimu. Teraz dám slovo pánovi Goroľovi. Ako tvoríte, prečo píšete, o čom píšete a prečo stále len do šuflíka? Tieto dve básne, ktoré som teraz prečítal, boli o mojej duši, o mojich pocitoch. A vo väčšine mojich básní rozprávam o sebe, o svojich pocitoch. Takže tu ako tejto prvej som rozprával ako možno to vyzeralo ako, že niečo o láske. Nie, tí ľudia, tá slečna vodzovka, o ktorej som písal, sú ľudia, ktorí ma naozaj
ma nejako oklamali. Takže svoje pocity dávam do svojich básní. Lenže svojimi básnimi vždy reagujem aj na iné veci, nielen na svoje pocity, na lásku a na vzťahy, ale aj na okolitý svet. Mňa inšpiroval z začiatku, lebo ja som, ešte som nepovedal z začiatku, keď som začal písať, tak som čítal Robinsona od Joža Urbána, to bol môj prvý autor, ktorého som veľmi akože mal rád. A potom ma chytilo aj dielo pána Seiferta. To som mal skoro celého prečítaného. A teraz nakoniec, v poslednom čase som začal čítať pána Bangu. Práve teraz doma mám lyriku a to stále čítam. Vždy otvorím, keď sa chcem uzavrieť do seba a čítam. Lebo rád by som už nakoniec, možno o nejakých pár mesiacov, už mám taký cieľ, že si chcem napísať nejaké rómske básne. Lebo stále, už som aj skúšal, že sa mi nedarí, lebo naša rómčina je taká, že je veľa slovenských slov a rád by som napísal takú čistú rómsku báseň. Čisté rómske dielo a čítam veľa, hľadám rôzne námety, rôzne slovníky a hľadám vyjadrenia slov, ktoré by boli rómske, neposlovenčené. Tak preto nepíšem rómske. A to by som chcel nakoniec. To je môj cieľom a ten veľký, že možno niekedy ten šuflík otvorím a urobím nejakú zbierku básni. Prečo ste sa teda rozhodli venovať sa práve literatúre? Prečo nie spevu, alebo tancu, alebo astronómii? Ja neviem spievať. Ale tancovať viem náhodou. Literatúra, čo ja som rada čítala knihy, takže asi preto, ale ten spev som nezvedela teda. Môj otco ten spieva, svoj súbor, takže asi som to potom neprevzala, tú štafetu. No ja takisto spievať. Som sa už pokúšal, že neveľmi to dobre dopadlo, ale tancu som sa venoval, dokonca som bol aj na nejakém festivale. Ľudí, ktorí so mnou boli vo Francúzsku, mal som súbor kedysi. Lenže aj moja rodina je taká, lebo môj dedo hrával v 2 folklórnych súboroch, mali aj ústav, chodili po svete, aj otec hral. Že naša rodina bola hudobnícka, lenže ja som nezvedel tie hudobnícke gény, skôr k tancu, ale literatúra, lebo takisto rád čítam, aj čítal som, tak možno preto. Slovami viem lepšie vyjadriť svoje pocity ako nejakým iným umením. Chcem sa spýtať autorky, pani spisovateľky, keď hovorila teda, že napísala knihu za 3 mesiace, potom za 6 mesiacov, teda za pol roka, koľko denne hodín píšete? Tým, že mám zvieratá, ja sa venujem vlastne farmou, sa živím. Ja som farmárka, mám registrovanú farmu, takže poviem príklad. Tento ženský román som písala tak, že som dokonca aj pásla husy popri tom. To je fakt pravda. A ja som písavala v noci, neskoro v noci, to už som mala pokoj, alebo skoro ráno. Ale občas sa stávalo, že aj cez deň. Boli také dni, keď som nepísala, že som mala také, že dni, že sa mi nechcelo naozaj. A boli také, keď som napísala 10 strán. A ten druhý román, ten nový rukopis vlastne, to bolo zložité, lebo tam už som musela spolupracovať s kriminológom z Prahy, s Petrom Pojmanom. A tam už som musela si overovať fakta. Tam nemohlo nič ísť len tak podľa fantázie. Neamerický sen. Mať srdce na dlani a rozdávať sa všetkým, nasadiť okuliare radosti, dobrej vôle. Byť smutne veselý, zabudnúť na nezdary, budiť sa do pohody, hoď zvonku strašne hrmí. Dať si pár hamburgerov, k tomu pol litra koly, vnímať svet po anglicky, žiť svoj sen americký. Na ústach neustále nosiť si svoj keep smiling, tváriť sa suverénne, veriť, že je pravdivý, ten nás svet obmedzený, s 1000 obmedzení, klamstvo nám dáva šancu len neprestať byť cool. Jeseň. Jeseň je ako starý nemý film, ktorý sa plinie ako unavená rieka. Hľadám v nej trochu farby, jasu od moneta, no nachádzam len čierno-čierny splín. Jeseň je ako zlatá svadba. Stoly sú plné, hostia milo sedia. Oslávencom sa v očiach zračia svetlá, sú plné spomienok na leto, zimu, jar. Jeseň je mrzutá stará panna, čo čaká, že ju ešte odkľajú.
Ona obáva sa, že ten kúsok tepla zamrzne v šedom tieni rán.